Dobrý deň, dámy a páni. No a dnes budeme natáčať Super Godzilla 4. epizódu. Takže začneme s pokračovaním. Takže teraz musíme nájsť jedného štvrtého nepriateľa. A tu zistíte, ako bude vyzerať. Zatiaľ ideme do boja. Dajte like a odber môjmu bratovi. A teraz mi zvýši o 100 životov viac. Tak, ideme. Teraz ma kontrolujú a teraz mi healujú 100 životov viac. Dobre. Energia sa nabíjam o 100 viac. A budem mať 700 životov, lebo ten ďalší boss bude trošku ťažší. Ťažší ako oproti Mechagodzilla. No, a to bude... asi som zabudol, ako sa volá názov toho mesta. Batra je to jeden ten nepriateľ, ale vidíte. Yokohama, aha, to som ešte nepočul. Dobre, ideme dole. Ale tá hudba je super. A tu už je večer. To som nemyslel vážne, pásce budú tam všade. To koľko tých vecí, vidíte to? Teda. To si nechaj na bossa. Nie. Tak, ideme do boja znovu. Tieto veci mi daj proste pokoj. Ja viem, nedaj mi pokoj v kuse. No dobre teda, tak ideme. Tak. Daj mu laser, daj mu. Dobre teda, takže... porazili sme ho, ideme na ďalší level. Bude to trochu ťažké. Dobre. Ideme touto cestou. A budem musieť zničiť domček. Dobre. Tanky. Sú také otravné tie. O nie. Ja vidím. Oni sa zabijú. Super. Zničené. A ideme na tie špeciality. Veľmi ešte potrebujem dve. Nintendo, nie? Hej, Nintendo. Dobre. Stop životov, to je super, to je dobrá energia. Healovanie. Stop čoho? Stop životov. Stop času, nie? Nie, stop životov. Dovolím sa. A už mám kompletné. Nič sa nestane? Nie, nič sa nestane. Máš tam ďalšie veci. Mám to zelené, chápeš? Pozri sa. Neviem, získal ani veľký laser. Dobre teda. Porazili sme ho zase. No to je veľmi jednoduchý fight. Takže... asi sa budem musieť tiež zase zbaviť týchto zastranov. A toto bude trošku dlhá cesta. A tam máš ďalšie veci. Nie, tie sa budem šetriť. A to ti tak ostane. No dobre teda, tak... Ideme si zobrať. Zelené, toto je super. Modré, dobre. Nesťažujem sa. Ďalší modré. To by bol super. Nie, prečo? Dobre. A už mám veľa, čo potrebujem využiť. Čo je vlastne? Aha, tam som musel ísť, tam musím ísť. Pravda. Tam je energia, dobrá. Tam je ten boss! Aha, tak tam musím ísť. A tam pôjdem, veru. To som nečakal, že tam bude toto. No, dobre. Nehitnú ťa. Pravda, mám stop. Už nemáš. Už nemám. Tanky. Vraceme sa dole.
Potom si dostať k tejto červenej guli. Akože fakt. Nie, vieš čo? Nie, preč... OK. Escape. Toto je najrýchlejší spôsob. Ale zase sa ti ukáže jeden. Ale mám viac času. No dobre, musím ho poraziť. Ten Každú istý. chvíľu sú otravné. Potrebujem veľký laser, no tak. No dobre, tak než malý. Dobre. Takže... Porazený. A ideme ďalej. Konečne som. Konečne To je bude. tá matka, nie tam. Áno. Či to je to? Modré, dobre. Prečo musí braniť tú matku? Počúvaj. Akože fakt. Musím ísť bojovať. Prečo na Ty to začiatku? zavracaj. Akože fakt. No. Vieš čo, radšej to využijem. Dobre. No tak, pekne. Počkaj, jak tam poň? Mám šancu. Pekne. Pekne. Super, Aha. nový hack. Super. Nové. Super. Už ma nebudú konečne otravovať. Už sa nikdy neukážu? Ne, už si neukážu vôbec. Dobre, teraz ma konečne nebudú otravovať. Toto je ich tá slabina. Blížiš sa k nemu. Komu? Počkaj. Hej! Potrebujem sa dostať hore. Ty viac sa priblíž... No vieš čo, takto. Zmena. Dobre, to sa musím nejak k nemu dostať. Ešte pôjdem takto. Tam je to fuk. Títo fakt si budem šetriť. Ty tanky. To sú títo. Tak pekne zničte sa. To treba pekne obísť. Tie vôbec tanky nedajú pokoj. Pekne sa zničte. A ideme. Dobre. Už sa blížim. Počkaj. Ešte 100. Trochu černé, no dobre. Ešte poďme takto. Toto cestou. Už som tu. Do hulu, nie, to si nechaj. Hej, to si budem všetko. Ale tento motýl nie je hociaký. Akože veľmi temný. Ale budem ho musieť zbúliť. A ešte môže byť mláďa, nie? To je pravda. Na ďalšom kole, keď ho porazím, potrebujem zničiť larvu. Ideme dobre, bude to veľmi ťažký fight, držte mi palce. Patra bude veľmi ťažký boss. Malý laser mu neublíži? Nie, neublíži. Tomu sa vyhýbe. Nie. Ustúpim. Pozor. Ale veľmi taký... Veľký laser! Yes! To len veľký laser, musíš hľadať. Áno, musím hľadať veľký laser, to je jediná šanca na prežitie. A to mu uberá veľmi veľa, viac ako 100 životov. No tak si pozrite pekne, koľko mu uberá. To mu uberá strašne veľa. A akože to je veľmi silné. Veľký laser, zase, yes! No, Jak sa mi poď na dali? to. Tak, dobre. Dobre. Takže... Už má tak 112. To som ubral strašne Kamo, veľa. robme to zaujímaво. Bude teraz tiež mladá larva. Lezeš mi na nervy už. No. Ty si mi všetko... Ty si mi to všetko pokazil.
Nie. Skazený motýl. No, veľmi krutý. Ja som ho tak živo nenávidel. No to mi uberá veľa. Nie, neuberá až tak extrémne. Ale veľmi silný. Tak. Poď. Nie! O, toto mi uberá strašne veľa. No, to ste videli. Štveš ma, Batra, už. Poď pekne. O, to neviem, či získam ten veľký... Už ma štveš, ty Batra jedna. Fakt? No to mi uberá len 50. No to tiež nejak až tak veľa. Tak, poď sem pekne. Tak veľký laser. Prosím ťa, to je veľký laser, prosím. Nie, ten malý laser. Toho nedostanem. Škoda. Obrovská škoda. To prejde. O, pozor, bránica. Á, dobre. To sa nemyslí vážne. Som pekne. Tak, to už získam na 100% veľký laser. Mám to. Energia. Laser. Sa dohyloval? Nie, nedohyloval, len tomu uberá tak trošku silu. Ale už má 150, výborne. Tak. Dohyloval si za 2 životy. Nie, nedohyloval. Tak. 683 to mi postačí. Toto neviem, či ide z kamerky. Yes! Mám to! Ďak sa mi veľmi darí. Áno? Ja to urobím. Dobre. Už 32, yes! Dobre. O nie, bránica. Poď sem. Veľký zajsa. Dúfam, že mám. Nie, to je malý. Také otravné. Počúvaj, prečo mi dnes... Dobre. Ale má už taký 27. Sa mi zdá. Ale... Ne, v pohode. Nie, nehral. Nehral, som to položil. Nie. Prečo vždy skôr? Počúvaj, ten Batra je veľmi rýchly. Je veľmi rýchly Batra, počúvaj. No, už mám 609. Och joj. No tak poď pekne tam. Čo robíš? Potom salvo. Čo? Dobre, laser, len aby. Čo? Počkaj. To bolo predtým, Aron, ráno. 549. To bolo Vieš ráno. čo? Neviem. Treba využiť túto vec. Naozaj. Ráno to bolo. Tentokrát ja neklamem. On teraz bude útočiť. A nemôže používať tie svoje útoky. Akože Aj fakt. pred chvíľou. Áno, to bol Tak, pravdu. veľký laser! Porazený je Batra. Nevidel som to. Vyťahol som to za teba. Tak. Batra Vidíš? porazená. Občas S jedna vec Bohom je Batra! pravda, aj keď hovorím nepravdu trošku. Dobre, Eli? No to je klamstvo. Dobre, máš o 5 minút menej. Buď rád, že len o 5. Inak by som ti dal... Aj, sorry. Dobre, zvládli sme to, ale ma čaká ešte jeden. Áno, prosím, musíš Takú to klena. stihnúť. Hej, musím to stihnúť na 100%. Nemám veľa Ideš času. za ním. Ja idem, len musím ísť dole. Teraz je iné. Ale jedine musím sa... Nie, ale ti to mi napíše, kedy potrvá. sa stane. Nie. To mi napíše, keď prídem k nemu. A musím si akože fakt všimnúť. Teda švihnúť. Musím si naozaj švihnúť. Za chvíľku sa opýtame na poslednú pohodu, dobre? Dobre. Mám to risknúť? Ale pre istotu si vezmem tiež tieto. A pôjdem touto skratkou.
Kde je ten tank? Dobre. Modré. Dúfam, že tu nebude ďalšie. Ale som to vedel. Mohol som to vedieť. Rýchlo, kamo. Aj musím sa švihnúť maximálne. Nevšimaj si už toto veci. Ďalšie modré, okej. Ale idem touto vodou. Tam, kde je ten tank, tak tam idem. Tam musíš ísť. Pre mňa je to nutné. A už som tu. Stop času, yes. Že Batman sa nevie dostať malým. Je tam. Nevšímaj si to. Jasne, jasne. Nevšímaj si nič, kamo, inak strataš čas. Čo skoro tvoj malý nepriateľ sa môže dozrieť. Hej, inak som. Hej, využijem tú energiu. Mám 497, Už si blízko. Hej, som blízko. Ja sa potom budem dostať hore. A on sa hýbe vlastne? Nehýbe, sa mi zdá. Nie, nehýbe sa. Ale zistím to tak, že keď sa bude hýbať, vtedy už je prebudený. A už je vykuklený. A 648 nie je zle. Nesťažujem sa. Idem touto cestou. Rýchlo. Musím sa Si tam blízko, už si blízko. sa Možno blížiť. to stihneš. Dúfam, že to stihnem. A keď to stihnem, využijem laser a bude Len ho to... hitneš a... Nie. Mi to povedia a... Počkaj, kde je vlastne? Aha, je vysoko, hej. Dúfam, že som Nevšímaj to si toho. stihol. Á, dobre, dohylujem sa. Energy kapsulu. S kompletnými životami. Pôjdem tam. A ty to stihneš, kamo. Že by som to stihol. Nie, nestihol. Nestihol na 100%. Á, stihli sme to, yes! Zvládli sme to. Zničené. Stihli sme to, yes! Zvládli sme to. Výborne. A už nemôže vyrásť. Vyhrali sme toto kolo. Super. Ďakujeme. Yes, super! Ďakujeme za toto video, dajte mi odber. To bol ťažký fight. Áno, dajte mu odber a like a ďakujem vám za toto video a čus! Čus. Ale počkaj, pozrieme sa pre istotu, či máme kredit. Kredit plus 1, yes! Dajte mi odber. Pa. Uvidíme sa čoskoro na 5. epizódu.